Takže indícia, dve čiary. Keby som bol koľajnicou, prichádzate so mnou do styku? Mm-hmm. A môžem sa spýtať, aký konkrétne vzťah máme? Často si na tebe zajazdí. Mladá herečka? Áno. Spevačka? Aj. Vydávame ju na obrazovkách televízie Joj. Áno. Seriály úplne najaktuálnejšom. A žije v Prahe? A... Niekedy sa zastav zase. No tak kto by toto mohol byť? Inkognito. V pondelok o 21.50 na Jojke.